Odhaduje sa, že nedostatkom vody trpí až 1/3 populácie. Aj preto sa vo svete čoraz častejšie hovorí o potrebe jej opätovného využívania, vrátane odsoľovania. Tejto téme sa venuje aj Slovák Pavol Nemeš. Len prednedávnom patentoval zariadenie, ktoré by sa vedelo s morskou vodou vysporiadať oveľa efektívnejšie ako súčasné systémy. Voda, základná podmienka života. Až 97% vody na celej Zemeguli však tvorí slaná voda z morí a oceánov. Pitnú vodu tak tvoria len zvyšné 3%. Milióny ľudí v desiatkách krajín o ňu bojujú každý deň. Odborníci preto dlhodobo hľadajú riešenia, ako z morských vôd odfiltrovať soľ a urobiť z nich pitnú vodu. Vo veľkej miere sa dnes používa destilácia. Tento spôsob je však časovo aj energeticky náročný. To trvá dlho. Hej, potrebujete mať veľké zariadenie, aby ste získali dostatočné množstvo vody a tak ďalej. Čiže tá nevýhoda tam je tá, že potrebujete veľký priestor na to a potrebujete buď slnečnú energiu, alebo si vytvoríte teplo nejaké, kde sa odparuje voda a tu potom vlastne destiláciou získavate ako čistú. Aby sa z nej stala zase pitná voda, tak ju potrebujete zase trošku mineralizovať, pretože destilovanú vodu človek nemôže piť. Mnohé spoločnosti sa preto snažia vyvíjať efektívnejšie riešenia. Dobre sa osvedčuje technológia tzv. Osmózy. Odsľovacie stanice, ktoré takýto spôsob využívajú, sa nachádzajú predovšetkým v Spojených štátoch a na Strednom východe. Jediným problémom je však stále ich vysoká cena. Pri osmotickom čerpadle tam sa dá nastaviť ten prietok alebo čistenie tej vody tak, aby tam zostali nejaká časť minerálov. Čiže už nepotrebujeme ju my nejakým spôsobom mineralizovať, ale dokážeme si vyrobiť priamo už tú vodu, ktorá vlastne je pitná. A sol vlastne nám zostáva ako vedľajší produkt z toho. Osmóza nemá vlastne hranicu v množstve vody a v rýchlosti, ako sol robí. Táto technológia je trošku nákladná a to len z toho dôvodu, že oni potrebujú vytvárať tlak pri tej vode. To sú čerpadlá osmotické. A pri vode tlak, keď chceme vytvárať, tak je veľmi energeticky náročný. Čiže spotrebujú veľké množstvo energie a to znamená, že tá voda vlastne nie je ešte až taká lacná, ako by mohla byť. Technik Pavol sa preto snažil vyvinúť zariadenie, v ktorom tlak nehrá žiadnu rolu. Podarilo sa. Vibračný motor tohto stroja pracuje s tzv. Odstredivou silou, ktorá vytvára miesto tlaku len kmitanie. Odstredivá sila je pritom mnohými fyzikmi či odborníkmi vnímaná len ako zdanlivá sila. Na prvý krát sme ho spojili s kompresorom, aby sme videli teda nejaký výsledok, čo to bude robiť. Tak už prvý prototyp vlastne je účinnejší o 30% než na najúčinnejšie momentálne používané kompresory. Teraz vývoj pokračuje ďalej, samozrejme, my sme zvedaví, čo to dokáže ďalej, tak sme urobili z toho čerpadlo na vodu, na kvapalinu. Kde teda tie výsledky ukazujú také isté. V podstate tie kmity vyvolané tou rotáciou toho motora, my sa ich snažíme nejakým spôsobom brzdiť alebo eliminovať, a tým ten pohyb vlastne my prevádzame na nejakú prácu, na nejaký výkon, v tomto prípade na tlačenie vody alebo čerpanie vody. A tam sme zistili teda, že ten motor vlastne akoby pracoval nezávisle od tých kmitov, že tu môže byť akýkoľvek tlak. Čím väčší tlak vlastne, tým menšie pohyby dokáže robiť a tým pádom lepšie využíva a preto nám nestúpa ten príkon elektrickej energie, ale zostáva stále rovnaký. Čiže toto je najväčšia devíza tohoto. My keď chceme vytvoriť nejaký tlak, my nepotrebujeme automaticky zvyšovať náklady energetické, ale zostávame na tých istých energetických nákladoch, ako keby ten stroj bežal na prázdno. A toto rapidne zníži teda cenu pitnej vody, dá sa povedať, a v podstate dokáže tú vodu urobiť, alebo znížiť tú cenu tej pitnej vody na takú
úroveň, že vlastne nie je problém s tým, aby si to niekto mohol dovoliť, nemohol dovoliť. Pavlovi sa podarilo získať na tento stroj patent, čo považuje za veľký úspech. Celý proces mu totiž zabral 18 mesiacov. Patent nemôže byť udelený na hociaký, niekto si niečo vymyslí a dajú mu na to patent. To musí byť priemyselne využiteľné. Čiže to znamená, že musí sa to reálne dať využiť niekde a musí to reálne fungovať. Na patent platí ochrana až 20 rokov. No a teraz v podstate tá budúcnosť je taká, že hľadáme partnera, aby sme mohli ďalej pracovať na vývoji. Pretože vývojom sa dá ešte dopracovať k tomu, aby tá spotreba bola úplne optimálna. Oslovili sme nejakého partnera zo Saúdskej Arábie a z Ruska. Rusi zaujímajú o všetko a Saudská Arábia špeciálne preto, že oni tam majú všetko, okrem dostatku pitnej vody. Čiže toto je tá ich nejaká motivácia zaujímať sa o túto technológiu.